Treba sa o tom v kľude porozprávať. Sadkajte si. Ja o tom nemôžem rozprávať. Ja sa nebudem ani pýtať, že ako sa to stalo. Čo mám povedať tej rodine? Už im to nikto nevráti. Všetko je to boli. Áno, ale máte doma rodinu, ktorá vás potrebuje. Ale im už nikto nepomôže. Čo im mám povedať? Treba im vysvetliť, že niekedy v živote človeka sa stane taký skrat, kedy dojde k niečomu nepredvídanému ale to ešte nie je koniec. Chvíľku som sa pozerala na mobil a nedávala som asi sekundu pozor. A vtedy sa to stalo. Som myslela, že počká, bola som zelenú. A ona sa niekam ponáhľala a už to nesledovala. Nenávidím sa na to. Ale vy musíte sa pozbierať, lebo život ide ďalej. Ale nepôjdem do väzenia? Však to je všetko moja vina. To neviem, čo sa stane, lebo je to ešte príliš čerstvé, ale nemôžete sa poskladať. Určite so mnou bude súd. Vy nakoniec musíte aj tej rodine istým spôsobom pomôcť. Porobím všetko, čo bude v mojich silách, ale nemyslím si, že by to niekedy ešte odpustia. Všetko sa môže stať. Čo mám teraz robiť?